Dobrý deň, srdečne vás zdravím a vítam vás pri mojom novom výklade. Dnes som sa rozhodla vytvoriť pre vás možno taký trošku netypický odo mňa výklad, lebo väčšinou sa zameriavam len na vzťahy, na proste ako to má, či ma ľúbi a takéto veci mi dávate, takéto otázky. Ale jedno som si uvedomila, že proste tieto otázky, ktoré som našla na YouTube, sú otázky, mám ma rád, ozve sa mi, myslí na mňa, ako to bude ďalej medzi nami, že to sú všetko otázky, keď trošku sa to venujete zákonu príťažlivosti a viete, ako fungujú energie, tak to sú otázky obetí. To som si naozaj uvedomila, že plný internet je toho a že ja sa dnes rozhodujem urobiť nejaký iný výklad a proste, že nechcem ako obeť si dávať otázky, či mama rád, alebo sa mi ozve, alebo čo ku mne cíti, keď chcem sa cítiť ako tvorca svojej reality, ako tá bohyňa a jediná bytosť vo svojej realite, ktorá si tvorí realitu a situácie vo svojej realite tak, ako chcem. Keď som tvorca, tak sa nedávam do role obete. Tým pádom vám môžem dať len 4 dôvody, prečo nie sme jediným tvorcom vo svojej realite, prečo sa necítime ako jedinečné bohyne vo svojom živote, ktoré si tvoria svoju realitu tak, ako chcú. Práve preto, lebo rozmýšľame ako obeť. Práve preto, lebo rozmýšľame, že chceme zmeniť danú osobu, ale nerozmýšľame, ako zmeniť seba, čo v sebe máme poriešiť. Práve preto, lebo daná osoba alebo situácia, ktorá nám zrkadlí s danou osobou, alebo že sa vám to opakuje, to je proste len vo vašom vnútro. Vaše vnútro, ktoré ukazuje sa na vonok, čo máte v sebe cez iného človeka. To je naozaj veľmi dôležité pochopiť, že nemente tohto človeka, nemente situácie, nemente zmýšľanie tohto muža, ale zmente seba a tým zmeníte aj jeho myšlienky, aj jeho pocity. Lebo zo všetkého najdôležitejšie sú naše pocity, naša predstavivosť a naše pocity. To je to, čo my si dennodenne, aj keď hlavne väčšinou ľudí si to ani neuvedomuje, že tým si tvorí svoju ďalšiu budúcnosť. Lebo svoju budúcnosť tvoríme na základe prítomnosti. Takže keď žijeme teraz nejaký život, ktorý sa nám nepáči, alebo ktorý sa nám páči, to je na základe našich myšlienok, ktoré sme mali v minulosti, ale to bolo tiež prítomný okamih. Takže naozaj, ja som počúvala jeden citát, že to, ako žiješ teraz, to je len tvorba tvojich myšlienok v minulosti. A že keď chceš niečo zmeniť, zmeň svoje myslenie a daj to aj do akcie, že proste nestačí len premýšľať, ale aj konať, hej, že aj sa takto cítiť, aj sa takto správať. Takže chcem vám povedať minimálne 4 dôvody, že prečo sa necítime ako jediný tvorca, ako jediné bohyne vo svojej realite, prečo máme pocit, že nám ten druhý človek ubližuje tým, že sa nám neozýva, tým, že proste nás ignoruje, máme pocit, že proste nie sme dostatočné, ale on nám zrkadlí len to, čo my si o sebe vnútorne myslíme. Takže prvý dôvod, prečo to je tak, je nedostatok viery v seba. Presne tak to je, že si neveríme, že by nás mohol mať niekto rád, že si neveríme, to je prvý dôvod. Druhý dôvod je, stále sa topíme v minulosti. Hej, stále sa vraciame do minulosti a tým pádom dávate energiu do minulosti a zase si vytvárate prítomnom okamihu minulosti a hneď do budúcnosti. Takže to treba prestať robiť a nedostatočná sebeláska, hej, že proste nemáme sa radi natoľko, že si vyberáme
že prostě, keď som ja tá kráľovná, tá bohyňa, tak prostě ma nebude trápiť nejaký muž, ktorý ani nestojí mi za to, že by ja som sa trápila, hej, lebo prostě ja viem, že mám naviac. A najdôležitejšie zo všetkého, čo chcem podotknúť, je vaša komunikácia sama so sebou, ako so sebou komunikujete. Vnútorne, čo si o sebe hovoríte, ako sa predstavujete, aké máte predstavy o sebe, lebo ľudia sa na základe toho k vám správajú, ako vy sa vidíte. A to je zase len to zrkadlo. Takže dnes som sa rozhodla, bol to trošku taký dlhší predslov, pred výkladom, ale som sa rozhodla, že chcem sa pozrieť do kariet, čo máme v sebe spracovať, na čo sa máme zamerať, nejakú radu, nebude to dlhý výklad, ale proste čo mám v sebe spracovať, na čo sa mám zamerať. Samozrejme, určite tie najdôležitejšie body som vám povedala. Takže čo mám v sebe spracovať, aby som sa cítila dostatočná, milovaná a aby som si tvorila realitu, po aké ja túžim. Čo mám v sebe spracovať a aké kroky mám k tomu vytvoriť. Tak prosím, myslíte na seba, nie na nikoho iného. A tým pádom môžete mi veriť, že keď takto budete rozmýšľať, keď sa začnete zameriavať hlavne na seba, na vnútornú prácu sama so sebou, tým pádom začnete meniť energie a vibrácie a tých ľudí začnete priťahovať úplne iné typy ľudí, úplne iné typy príležitosti, úplne iné typy mužov, inak sa k vám ľudia budú správať. Lebo ľudia sa k nám správajú len na základe toho, ako my sa cítime, lebo pocity je to, čo vytvára, je tá energia. Takže, čo mám v sebe spracovať? Čo mám v sebe spracovať? Čo mám v sebe spracovať? Ten, kto pozerá na tento výklad, na čo sa zamerať? Aby sa vám zmenil život, čo mám v sebe spracovať. Je tam dvojka holy, karta slnko. Karta štvorka holy a karta osmička pohárov a cisárovna. Ja si myslím, že kto pozerá na tento výklad, že už tú prácu má čiastočne poriešenú sama so sebou, že už ste žena, ktorá na sebe pracuje, že už ste sa dostali do tej tvojej tvorivej síly, tej plodnej síly, tej cisárovnej, lebo to je proste najvyššia karta ženy. Žena, ktorá si uvedomuje svoju moc, ktorá si uvedomuje svoju krásu, ktorá si uvedomuje, že kto je, čo dokázala a čo dokáže. Ale zároveň tu vidím, čo som si všimla, že áno, máte záujem možno o nejaký plnohodnotný vzťah, ktorý proste je naložený aj na radosti s deťmi alebo proste tú rodinu domov, že kde je to šťastie, naplnenie, tá radosť, ten vzťah alebo svadba, každý nech si to zoberie podľa seba, ale ešte stále ste nerozhodná, hej. Proste keď máte ísť k tomu, neviete sa rozhodnúť, či mám ísť do toho alebo nemám. Stále ešte preberáte nejaké možnosti, mám na to, nemám na to. Emočne ešte proste máte pocit, že ešte nie som dostatočná, že by som mala takýto vzťah. Emočne ešte od toho odchádzate, proste ešte nemáte tie naplnené emócie tak silno, aby ste si to dokázala len tak vytvoriť, aj keď naozaj vidím, že už ste na tej ceste toho tvorcu, tej je už tá cisárovna, ale ja si myslím, že emočne máte strach. Máte strach buď z lásky, alebo z toho, že vás niekto opustí, alebo že aj vám to zase nevyjde. A práve preto
A keď vám príde nejaká príležitosť do života, tak ju prehodnocujete, rozmýšľate nad ňou, nerobíte žiadne kroky, aj keď naozaj túžite po tom naplnenom vzťahu, ale máte strach z emócií. Hej? Máte strach z emócií. Proste vy ste žena, ktorá dokázala asi všetko sama, ktorá zapájala samozrejme, že v minulosti aj emócie, ale mohol vás niekto viackrát alebo opustiť, alebo proste mala ste pocit, že potom od vás odišiel, že vás sklamal a tým pádom máte strach zapájať emócie. Dobre, takže sa pozriem, čo ďalej nám chcú karty ukázať. Takže ja si myslím, že čo som si tu všimla, že je to strach z opustenia, hej, že čo, na čom popracovať, že rozmýšľanie, či som na to pripravená, či som na to dostatočná a strach z opustenia. Dobre, pozriem sa na ďalšie karty. Čo mám v sebe spracovať, aby sa mi darilo. Aj keď vidím, že naozaj ste prešli veľkou prácou, hej, lebo cisárov na to už nie je hoci kto. Že máte aj tú svoju energiu, máte v sebe to zakorenené, aj tú radosť, aj šťastie, že tam, že aj sa vám v živote darí, ale čo sa týka oblasti vzťahov, ja si myslím, že tam máte strach veľký, že vás tento človek, že keď si niekoho nájdete, alebo sa rozhodnete pre vzťah, že proste to nevíde, že tento človek odíde, hej, odíde od vás. Alebo že proste to nevíde, no. Čo ešte treba v sebe spracovať? Je tam karta 5 pohárov, no. Samozrejme, to má sa všetko naháže do minulosti. Sú tam nenaplnené túžby, nenaplnené emócie. Možno, že ste nemala nejaký vzťah, alebo viacero vzťahov, ktoré neboli naplnené, hej. Že ste to toho dávali predtým svoje emócie a proste to nevyšlo, hej. A práve preto už nechcete do žiadného vzťahu dávať nejaké emócie. Ale to je len kvôli tomu, že čo mi ukazuje táto situácia, čo mám v sebe spracovať, čo, že si neverím. Neverím si, nie som dostatočná, nemám dostatočnú vieru sama v seba, že by už to, že vzťah, ktorý príde, alebo ktorý mám, alebo že si dokážem vytvoriť, a keď som tvorca, že si dokážem vytvoriť, tým pádom pritiahnuť človeka a situácie do života, ktoré proste, kde budem tá ja jediná, jedinečná, tá cisárovna, tá bohyňa, a všetko sa budem tvoriť sama vedome. Takže vidím, že tam máme veľa nespracovaných strachov alebo bolestí z minulosti. Je tam karta svet. Vidím, že naozaj ste, že niekedy boli situácie, že ste mala pocit, že všetko sa už, že mám to za sebou, že už viem, kto som, viem, poznám svoju hodnotu. Ale tento cyklus, ako keby sa vám ešte stále vesmír snažil ukázať, no nemáš to za sebou, lebo príde najmenšia kolízia, najmenší závan a všetko sa zase z tebe zrúti, hej. Zase sa to z tebe zrúti, že ja si myslím, že tamto medzi vám, u vás je to hlavne neporiešené citovo vzťahy, hej? Že tieto vzťahy, aj keď príde k tomu naplneniu tej radosti, máte pocit, že proste OK, zase som šťastná, mám pri sebe človeka, s ktorým si rozumiem, je ako moja spriaznená duša, ale ten cyklus proste minulo sa vám vracia, hej? Že čo ste rozmýšľali v minulosti, to sa vám cykli. To sa vám takto cykli. To sa vám ako ukazuje ako sinusoidy. Takže minulo sa vám vracia a zase sa to zrúti a vy si poviete, ja som to vedela, ja som to čakala. A kto tak rozmýšľa? Človek, ktorý si neverí. Ktorý len očakáva, že kedy sa to zase stane.
Takže naozaj to nám preukazujú karty, len naše vnútorné nastavenia. A tak, ako ste vy vnútorné nastavenie, tak sa vám ukazuje aj realita. A to je na tom dobré, že tak, ako ste sa dokázala nastaviť ako obeť, dokážete sa nastaviť ako aj víťaz, alebo ako tá bohyňa vo svojej realite. Hej? Že všetko je len práca na sebe, hlavne vnútorná. Treba so sebou vnútorne rozprávať v pozitívnych afirmáciách, že o sebe rozmýšľať pekne, že ako od vás ľudia takisto rozmýšľajú, lebo my neustále ovplyvňujeme ľudí, či chceme nie, alebo nechceme, svojimi, ja neviem, pocitmi, názormi, komunikáciou. Takže tak, ako vy komunikujete sama so sebou, to zo seba vyžarujete, a tak sa tí ľudia k vám správajú. Chcem tým povedať, že keď sa cítim vnútorne ako vystrašená obeť, ktorá nič nedokáže a proste nie je dostatočná, tí ľudia to vycítia a tak sa aj k vám budú správať. A takto sa potom správajú aj tí muži. Takže čo ešte treba v sebe spracovať? Možno sú tam niektoré veci, ktoré rýchlejšie poviete, ako popremýšľate, že máte tú rýchlu energiu v sebe, máte naozaj takú silnú energiu a proste tým pádom, že keď poviete, že OK, zase to nevyšlo a zase sa vrátim do toho starého nastavenia a už nerozmýšľam, že proste hneď také vykyvy nálad, hej? Raz je to tak, raz je to tak a že to prichádza veľmi rýchle. Že jeden čas sa cítite ako šťastná, ako naplnená, ale príde tam nejaká situácia, že proste daná osoba sa vám neozvala tak, alebo sa nespráva tak, alebo sa správa úplne inak, ako by ste si predstavovala. A tá nálada sa zase zmení. A veľmi rýchle. A potom vesmír nevie, čo vlastne chcete. Lebo raz rozmýšľate tak, raz rozmýšľate tak, čo chcete vlastne krmiť. Ja neviem, vlka, ktorý je pozitívny, alebo vlka, ktorý je negatívny. Lebo toho, ktorého najviac krmíte, ten vyhrá. Ten prežije. Takže sa zameravajte stále na to, čo chcete. Lebo vy si tvoríte svoju budúcnosť. Nikto za vás ju nevytvorí. A naozaj tu vidím, že máte tú schopnosť si pritiahnuť aj lásku. A veľmi rýchle, tým novým nastavením. Že je tam schopnosť, je najdôležitejšie zo všetkého, vám dáva vesmír príležitosti naplneného. Ja neviem, otvorte svoju srdcovú čakru, že myslíte naozaj zo stvorcu, zo svojej podstaty, toho najlepšieho, čo máte v sebe a myslíte, proste preplňajte sa lásku sama k sebe. Tú lásku dávajte sama k sebe najviac, tú vášeň sama k sebe práve a tým začne vám vesmír ako prekypovať tou hojnosťou, hej. Aj ľudia sa vám začnú správať inak, lásky vám začnú chodiť inak. Budete mať pocit, že všetko preteká práve preto, že tá hojnosť je vám daná kvôli tomu, že vy sa tak milujete samu seba. Takže čo ešte tam mi chcú karty ukázať? Presne stále mi tam ukazuje žena, ktorá kráľovná pohárov, hej? To je žena, ktorá je citlivá. Buďte sama k sebe, súcitná. Myslíte vse o sebe len pozitívne. Rozmýšľajte, keď idete spať, rozmýšľajte, aká ste úžasná, čo ste dokázala dnes. Ako sa na vás ľudia pekne pozerali, ale zamerávajte sa stále len na tie pozitívne veci. A tá realita, keď to vydržíte dlhší čas, naozaj sa začne preskupovať. Nemyslíte na to, už musíte odísť z tejto role obete, hej? Z
tejto role obete, že ja neviem, čo mám robiť a ja by som chcela, ale neviem, ako mám na to ísť. Ale keď sa mi to stále tak ukazuje celé roky, to sú otázky obete, hej. Začnite sa o seba starať, začnite, ja neviem, pozerať nejaké motivačné videá, alebo rozprávajte sa s ľuďmi, ktorí by vám v tom nastavení vedeli pomôcť, ako vám dať nejaké riešenie, lebo za všetko sú riešenia. Lebo naozaj vaše podvedomie je čo nastavené. Vy ste veľmi dobrá, citlivá, áno, vy by ste sa rozdala, že vaše podvedomie vo vašom vnútri je strach. Strach, že to nedokážem, ja nie som dostatočná, hej, že takže naozaj toto mňa upozorňujú karty. Strach, že zlyhám. Strach, čo si o mne budú myslieť, že ja na to nemám. To potrebujete poriešiť, hej. A potom sa vám naozaj zmení aj tá budúcnosť. To koleso šťastie sa začne točiť úplne inak. Vám prinesie nové možnosti, iné príležitosti a to všetko. Takže čo máte na sebe naozaj zapracovať, je láska sama na sebe a zamerávať sa na pozitívne afirmácie sama o sebe a dávať si to najlepšie zo seba. Proste stať sa tou najlepšou verziou samej seba. A čo sa vám, pozriem sa, že keď začnete takto rozmýšľať, čo sa vám začne meniť vo vašom živote, ja tomu verím, že tá realita sa začne preskupovať ako úplne inak, ako ste doteraz rozmýšľala, ale naozaj to potrebuje čas. Začnete používať rozum, vedomú tvorbu, rozum. Odseknite od seba všetky strachy, že to nedokážete, že nie ste vám dostatočná. Budú tam samozrejme ešte to staré vaše ja vás bude ťahať do tej starého ja, lebo presne nikto nechce ako zomrieť, takže ani tá stará verzia samého seba vašeho vás bude ťahať že do tej negatívnej. Ale vráť sa do toho, nebolo ti jednoduchšie rozmýšľať tak, že a prečo ma nemiluje a prečo sa mi neozýva do tej role obete, lebo na to si je zvyknutá. Hej, vy potrebujete úplne iné prenastavenie, hej. Vidím, že tam ešte budú vám vyplavovať sa nejaké strachy, obavy. Naozaj bude sa vás snažiť tá realita stará držať dole. Ale vy proste s tým zabojujete. Porozmýšľate nad všetkými možnosťami, že čo treba urobiť, aby som urobila tú zmenu, aby som sa stala takou osobou, akou chcem sa stať, chcem byť. A tam je už aj kráľ mečov, ktorý prichádza vám ako do vzťahu, hej. Môže to byť ešte nejaký muž, ktorý je logicky založený, ktorý je možno nie tak emočne, ale to je len preto, lebo vy potrebujete naozaj sebe zapracovať ohľadom emócií a prichádza vám tomu aj radosť a šťastie s týmto vzťahom. Hej? Takže naozaj len potrebujete na to čas byť trpezlivá sama so sebou a tu je odmena pre vás od vesmíru. Láska naplnená eso pohárov. Čo viac si prijať, nádherné. Takže nebuďme obete a buďme vedomí tvorcovia a naozaj tie otázky si nedávajme. Ľubím ma, čo ak ma, ozve sa mi, pretože to vedomí tvorca, bohyňa, žena bohyňa nerozmýšľa ako obeť. Ako žena, ktorá si neverí, lebo ona vie, že keď chce, bude sa jej ozývať, lebo ona to tak si to vytvorí. Tak ešte raz vám pekne ďakujem za vaše úžasné komentáre a budem rada, ak mi dáte spätnú väzbu ako tento výklad, možno nešpecifický, s vami rezonoval. Pekný deň vám prajem. A ešte, čo sa týka osobných výkladov, kľudne sa mi môžete ozývať.
robím aj 20-minutové výklady cez WhatsApp, ale ako zvukovú nahrávku. A samozrejme, že robím aj osobné výklady, kde je neobmedzený počet otázok. To sú dlhé už také výklady hodinové, hodinu a pol niekedy. A všetko dole, čo sa týka ceny a ohľadom toho, kde kontakt na mňa, nájdete dole pod videom. Pekný deň vám prajem.